Pozitívna správa v tej oblasti, kde ja pracujem, je, že stále viacej krajín na svete začína vnímať, že podpora Ukrajiny nemôže byť iba verbálna, ale že sa musí reálne premieňať ako keby do materiálnych a uskutočniteľných vecí. Tá koalícia, ktorá na začiatku fungovala hlavne na emóciách a hlavne na gestách a na tom, že to bola ako keby podpora nejakej súdržnosti, sa mení na stále väčší počet krajín, ktoré konkrétnymi spôsobmi podporujú Ukrajinu v tom, aby vyhrala tú vojnu. A to je asi že jediná tak ako keby geopoliticky pozitívna vec, lebo inak odkedy som tu bol naposledy, tak bohužiaľ naše približovanie sa nejakému väčšiemu civilizačnému konfliktu, ktorý prerastie hranice Ukrajiny a Ruska, sa zrýchlilo. Posledné týždne, hlavne čo sa týka konfliktu Izraela a jeho susedov už dnes, pretože už to